konvertovať zákazníkov v B2C pomocou zákazníckej psychológie. Možno taká otázka na úvod a znova len mi napíšte do chatu na stupnici od 1 do 5, kde 1 je, že neviete absolútne nič o zákazníckej psychológii a behaviorálnej ekonomii a 5 ste v podstate mohli by ste nastúpiť do Mindworksu, kde cca ste. Napíšte len čísielko od 1 do 5. 1, 2 a dvojky nejaké nám pribúdajú. Čiže vidím to tak, že ste asi niečo počuli, po prípade ste si prečítali, ale asi tak ako všetkým, ktorí už niekedy siahli na knižku od Dana Arielyho alebo Roberta Cialdiniho alebo pozreli si nejaké video od Roryho Sutherlanda, tak tá téma sa vám zdá veľmi zaujímavá, veľmi sexy a cítite, že niekde by tam mohol byť potenciál. A teraz tá otázka je, a ako to dokážem aplikovať do praxe ja? Pevne verím, že aj dnešok vám dá nejaké odpovede. Ja veľmi rád vás potom nasmerujem na nejaké ďalšie zdroje, z ktorých dokážete čerpať. A teda ako konvertovať zákazníkov v B2C pomocou zákazníckej psychológie. Všetci poznáme z našich vlastných skúseností, ako naše podvedomie ovplyvňuje naše správanie. Ako kontext, situácia ovplyvňuje naše správanie. Stačí, keď idete nakupovať hladný, nakúpite oveľa viac, ako keď idete nakupovať najedený. Keď je ešte dobrý aroma marketing v potravinách a rozvoňáva čerstvé pečivo, alebo ide ku mesiarovi a rozvoňávajú tam udidiny, tak zrazu nakúpite viac. Nie je to vôbec racionálne, je to podvedomé, je to práve to podvedomie, tá psychológia, ktoré sa hrajú s našimi rozhodnutiami, s našim správaním. A dnes sa budeme, alebo celý dnešok bude rozdelený na 4 časti. Najskôr v skratke, čo je to tá behaviorálna ekonomia, zákaznícka psychológia, len pár vied o tom, kto sme, pozrieme sa na zo pár case studies a potom si povieme taký high level postup, ako aj tie poznatky, o ktorých budete počúvať, tak ako ich systematicky aplikovať do toho, čo robíte. Dnes budeme používať chat, čiže tam sa môžete pýtať otázky, samozrejme na záver posledných 15, 20, 25 minút bude vyhradených na otázky. Keď vám niečo napadne počas toho, ako rozprávam v kľude, napíšte do chatu a potom budeme mať 3 hlasovania a to vám poviem, že ako sa ku tým hlasovaním dostanete. A rovno prvé prichádza za chvíľočku, lebo čo je to tá behaviorálna ekonomia, zákaznícka psychológia, vám chcem ilustrovať na 2 pre mňa úplne fascinujúcich, krásnych prípadových štúdiách. A tá prvá je z dielne Ogilvy, kde Rory Sutherland a Sam Tatum, poznáme sa s nimi už niekoľko rokov, robia fantastické veci a jedna z takých pekných prípadových štúdií alebo pekných zadaní, ktoré dostali, bol práve z charitatívnej organizácie Dobrý aniel, dobre počúvaj, kde prišli za nimi a povedali, no chceme spraviť listovú kampaň na bežnú populáciu, kde ich chceme poprosiť o príspevok, aby nám buď dali peniaze alebo šek do obálky a poslali naspäť. Ogilvy si povedalo fajn a teraz vymysleli niekoľko spôsobov, ako ten list poslať a chceli otestovať, ktoré bude najefektívnejšie. Tých variant mali 6 alebo 7, ja vám poviem o 4 a bude ma zaujímať, že čo si myslíte, ktorá z nich bola najefektívnejšia. A tá prvá varianta, a teda, aby ste mali predstavu, ako to celé prebiehalo, tak rozposielali sa listy, ktoré prišli obyvateľom do schránok, oni si ich otvorili, prečítali a potom mohli zareagovať tak, že tam teda dali ten šek alebo peniaze a poslali naspäť. Tá prvá varianta bola, že na obálku veľkým napísali, že za každú libru, ktorú darujete, tak štát prispeje ďalších 50 pencí navyše. Veľmi racionálne. Moja
môj dar sa o to viac hodnotí, bude to mať väčší impact. Druhá varianta, ktorú vyskúšali, bolo, že na obálku veľkým napísali, že to bolo doručené osobne dobrovoľníkom. Tá tretia varianta bola, že obálky spravili z hrubšieho papiera. A tá štvrtá bola, že tá obálka sa neotvárala klasicky, ako máte obdĺžnikovú obálku, tak sa neotvárala na tej dlhej strane, ale otvárala sa na tej krátkej strane. A teraz rozposlali listy aj s tými návratnými obálkami a sledovali, ako budú vyzerať výsledky a ktorá z tých variant bude fungovať najlepšie. Paťa, ja ťa poprosím, a už nám Paťka spustila hlasovanie. A teraz, ako zahlasujete? Zahlasujete vpravo dole, vidíte taký trojuholník, obdĺžniček a krúžok. A tam, keď si kliknete, tak teraz vidíte na obrazovke, kde presne máte kliknúť na polls. A zahlasujte nám tam, ktorá z týchto variant podľa vás bola najefektívnejšia. Bola to štátna dotácia, doručené dobrovoľníkom, obálka z hrubého papiera, otvor na kratšej strane. Čiže pribúdajú nám prvé hlasy, doručené dobrovoľníkom, nejaké hlasy, štátna dotácia, otvor na kratšej strane, obálka z hrubšieho papiera. Hlasujte, hlasujte. Tí, ktorí ste prišli trošička neskôr a nepočuli ste, že o čom to celé je, tak veľmi v rýchlosti rozposielali 4 druhy obálok. Charitatívna organizácia chceli, aby ľudia im poslali návrat s peniazmi alebo so šekom. A toto boli 4 varianty toho, ako ten direct list spravili. Čiže buď štát dotuje 50% toho, čo darujete vy, doručené dobrovoľníkom, tam bolo napísané obálka z hrubšieho papiera alebo otvor na kratšej strane. Takže vidíte tie výsledky. Štátna dotácia dostala 3 hlasy, doručené dobrovoľníkom 6, obálka z hrubšieho papiera 4, otvor na kratšej strane 7, troška sa nám to mení, doručené dobrovoľníkom 7. Poďme sa pozrieť na každú z tých variant a ja vám hneď poviem, že čo nakoniec vyhralo. O tej prvej sa asi nemusíme rozprávať. To je veľmi racionálne, nikdy nikoho nepokárajú, keď príde s takýmto návrhom. Racionálne veľmi dobrá možnosť, ako motivovať ľudí, aby prispeli. Teraz, čo tá druhá? Doručené dobrovoľníkom. Každá z tých ďalších variant, tých netradičných, ktoré navrhovali, tak pracovala s nejakým poznatkom z psychológie a z behaviorálnej ekonomie. Tá doručené dobrovoľníkom pracovala s niečím, čo sa nazýva reciprocita. Keď vy spravíte niečo pre mňa, dáte do toho svoje úsilie, idete o ten krok naviac, ja budem mať tak podvedomý pocit, že by som vám to mal opätovať. S týmto pracovali tu. Obálka z hrubšieho papiera. Výskumy ukazujú, že keď aj je jedno, či cenová ponuka, alebo nejaká prezentácia, alebo nejaký dokument, keď je z hrubšieho papiera, keď vám to odovzdám do ruky a vy cítite, že je to ťažšie, prikladáte tomu väčšiu dôležitosť. A tá štvrtá varianta, ten otvor na kratšej strane, tak pracoval s tým, a ono sa to nazýva také, Rory Sutherland to nazýva signaling, alebo signalizovanie, to, ako sú veci správané, tak niečo podvedome signalizujú. V tomto konkrétnom prípade, čo chceli dosiahnuť, je, aby ľudia mali pocit, že tie ich peniaze, ten ich šek je bezpečnejší v tej obálke. Lebo menší otvor, podvedome menšia šanca, že to stadiaľ vypadne. No a teraz, ako vyzerali tie výsledky? Jedna z nich fungovala najhoršie. A bola to tá prvá, bola to tá racionálna, ktorá ukázalo sa, že fungovala horšie, ako keby tam vôbec nič nebolo. Mali kontrolnú skupinu a tí, ktorí dostali ešte tú dotáciu štátu navyše, tak sa ukázalo, že prispievali menej. Všetky tie 3 ďalšie fungovali lepšie s tým, že najlepšie fungovala naša štvrtá možnosť, ten otvor na krátkej strane.
Je to nádherný príklad. My keď sme boli za Rorim a prvýkrát sme o tejto case study počuli od neho, tak sme s otvorenými ústami pozerali, lebo je to úžasný príklad toho, ako racionálne riešenie môže dosiahnuť presný opak toho, čo chcete a práve rozmýšľať s tou psychológiou človeka na prvom mieste a snažiť sa testovať rôzne varianty, ktoré na prvý pohľad nemusia dávať vôbec zmysel, tak sa ukázalo, že je práve tá správna cesta. A teraz druhá case study na ilustrovanie toho, že čo to vlastne je tá zákaznícka psychológia, behaviorálna ekonomia. Houston, rok 2008. Management má veľký problém s tým, že sa veľmi veľa ľudí sťažuje, že dlho čakajú na batoži. OK, prvý impuls, jasný, poďme sa pozrieť na to, kde dokážeme optimalizovať ten čas, ktorý je potrebný od momentu, kedy mi kufrík vypadne z lietadla, až kým sa dostane na ten batožinový pás. Spravili audit, našli miesta, kde sa to dá zefektívniť, optimalizovať a podarilo sa im stvrknúť ten čas nevyhnutný na 8 minút. Čiže od momentu, kedy vypadne z lietadla, kým príde na batožinový pás 8 minút, čo bolo ďaleko pod priemerom iných letísk a mysleli si, že výborne, problém vyriešený. Avšak všetko bolo super až na to, že ten počet sťažností neklesal. Teraz nevedeli si vysvetliť, ako je to možné, veď keď idete na iné letisko, budete čakať dlhšie. Až potom sa začali pozerať nie na to, čo sa deje s tým kufríkom, ale pozerali sa na to, čo sa deje s tým cestujúcim od momentu, kedy vystúpi z lietadla, až kým si vyzdvihne ten kufrík. A prišli na to, že v prvom rade tie problematické lety boli veľmi špecifický typ letov. A prišli na to, že z tohto špecifického typu letov, tak ľudia z tých 8 minút len zhruba minútu a pol kráčali a 6,5 minúty museli čakať na tú batoži. Čo spravili, bolo veľmi jednoduché. Tie problematické lety posunuli na gatey, ktoré boli vzdialenejšie a zrazu z tých 8 minút ľudia museli kráčať 7 minút a čakali iba 1 minútu. A zrazu, keď sa pozreli na sťažnosti, tak klesli takmer na nulu. Znova, absolútne iracionálne riešenie, ktoré keď sa na to pozriete, čiste fakticky, tak celú zákazníckú skúsenosť zhoršilo, lebo musím viac kráčať. Ale zákaznícka skúsenosť, predaje je strašne ovplyvnené práve ľudským podvedomím a keď vieme, ako sa formujú naše spomienky, ako sa formujú naše zážitky, tak dokážeme vytvoriť aj tú zákazníckú skúsenosť, prispôsobiť prostredie tak, aby v konečnom dôsledku ľudia odchádzali spokojní. No a práve o tomto je zákaznícka psychológia a behaviorálna ekonomia. Behaviorálna ekonomia je veda o tom, čo riadi ľudské vnímanie, rozhodnutia, správanie a dáva nám nástroje, aby sme pochopili ľudí, aby sme predvídali ich rozhodnutia a najmä nám dáva nástroje, aby sme tie zákaznícke rozhodnutia mohli ovplyvniť. No a ja vám dnes budem rozprávať o viacerých príkladoch, viacerých case studies, v ktorých budú jasné princípy, nástroje, ktorými veľmi jednoducho dokážeme ovplyvňovať ľudské vnímanie, zákaznícke vnímanie a v konečnom dôsledku ich rozhodnutia a správanie. Veľmi skrátke, kto sme, možno, že viacerí nás poznáte, viacerí s nami spolupracujete, pre tých, ktorí nie, tak čo robíme je, že pomáhame firmám porozumieť ich zákazníkom a radíme im, čo povedať a ako to povedať tak, aby to fungovalo a hlavne, aby to prinášalo výsledky. Našimi klientmi sú veľké B2C firmy, najmä banky, poisťovne a telko. Naprieč Európou, samozrejme najviac robíme Slovensko, Česko, Rakúsko, ale máme klientov vo Švajčiarsku, aj v Beneluxe, vo Francúzsku. Čo majú tie všetky naše projekty spoločné? Ten spoločný menovateľ je, že vždy meníme správanie zákazníkov. S tým klientom si zadefinujeme, čo je to, čo chceme dosiahnuť a potom my prídeme so stratégiou a s riešeniami na to, ako to dosiahnuť. No a zo pár takých príkladoch sa ideme teraz rozprávať.
A okrem toho, čo robíme v konzultingu, robíme veľa tréningov a toto sú naše také globálne projekty, kde sme spustili Mindworks Academy, čo je online masterclass, na ktorej sme spolupracovali práve so spomínaným Rorim Sutherlandom z Ogilvy, s Danom Arielim, toho pravdepodobne veľa z vás poznáte. A keď vás zaujímajú rôzne case studies, tak si kliknite na insideb.com, čo je projekt, ktorý sme spustili zhruba pred rokom a pol. Už to budú takmer 2. No, ale poďme na to, čo vás najviac zaujíma, predpokladám, a to sú case studies. Poďme sa hneď pozrieť na jednu, ktorá z okolností je od ďalšieho človeka z Ogilvy, Sam Tatum sa volá, akorát prednedávnom Sam vydal knihu, jeden vytlačok mi poslal a je to fakt veľmi zaujímavé čítanie a on je veľmi, veľmi šikovný chalan, ktorý viedol projekt pre KFC v Austrálii. A to zadanie od KFC bolo, pozrite sa, milí Ogilvy, každý rok spúšťame kampaň hranolky za $1. Nevieme meniť produkt, nevieme meniť cenu, v podstate s ničím nevieme pracovať, okrem toho, ako to odkomunikujeme. Tak Ogilvy si povedal, fajn, challenge accepted, poďme sa pozrieť na to, ako by sme dokázali odkomunikovať tie hranolky za $1, ktoré boli úplne rovnaké pred rokom, pred 2, pred 3, tak, aby ľudia vnímali, že majú väčšiu hodnotu a aby ich viac chceli. No a Ogilvy prišlo s 5, najskôr prišli s 18 návrhmi, ako na základe akých princípov by mohli byť tieto kampaňové slogany postavené. Potom z nich vyselektovali 5, ktoré predtestovali a ten víťazný rolloutovali. A ten výsledok bol, že tie predaje sa zvýšili o 56%. Ja vám teraz idem ukázať tých všetkých 5 sloganov, ktoré išli do testovania. A znova budem chcieť od vás, a Paťa, poprosím ťa, môže rovno spustiť ďalšie hlasovanie. Budem chcieť od vás zase, aby ste si tipli, ktorý z nich bol najefektívnejší. Poďme na to. Čiže ten prvý slogan bol postavený na princípe, ktorý sa nazýva averzia k strate. Hranolky za $1 tu nebudú navždy. O čom je averzia k strate? Výskumy ukázali, bol za udelená Nobelová cena, že my sme na možnosť stratiť niečo o mnoho citlivejší ako na možnosť niečo získať. Čiže vy takmer vždy viete tú istú vec odkomunikovať ako keď toto spravíš, tak získaš ABC. Alebo ak to nespravíš, tak prichádzaš o ABC. Samozrejme veľmi závisí od toho kontextu, ale najmä teda v kontexte finančných rozhodnutí. Viem, že je tu veľa ľudí práve z finančného sektora, tak táto averzia k strate môže byť veľmi efektívna. Nám sa to ukázalo ako perfektne efektívny princíp v jednom zadaní pre banku, kde nám konverzie stúpli o 115%, keď sme to AB testovali a celú tú komunikáciu sme postavili práve okolo averzie k strate. Ten druhý princíp bola reciprocita. Ak si spomínate, o reciprocite sme sa už rozprávali. Keď ja spravím niečo pre vás, vy máte tendenciu mi to opätovať. A teraz, ako to oni preniesli do sloganu? Chceli ste hranolky zadarmo, ponúkame vám kompromis hranolky za $1. Čiže o čo tam išlo? Spravili sme prvý ústretový krok, hranolky za $1 a chceli otestovať, že či ľudia to budú opätovať. A ten tretí princíp je taký menej známy, nazýva sa to value payoff. A o čom to hovorí, je, že ak niečo znie, že je to príliš dobré na to, aby to bola pravda, tak ľudia zrazu začínajú hľadať, kde je tá kuleha a kde je nejaký zádrhel, lebo nič nie je zadarmo. A práve sa báli, že aby ľudí neodrádzalo to, že keď zrazu je akcia hranolky za $1, aby si nezačali myslieť, že OK, tak to budú nejaké zásoby, ktorých sa potrebujú zbaviť alebo niečo podobné. V takýchto situáciách, čo sa odporúča spraviť, je povedať nejakú nevýhodu tej vašej veľmi dobrej ponuky, ktorá by mohla znieť a že je príliš dobrá na to, aby bola pravdivá.
Oni čo si povedali, že vyskúšajú hranolky za dolár, vyzdvihnutie na pokladni. Čiže ako keby ukázali, že ako je možné, že vám vedia dať takú dobrú ponuku, lebo si to musíte vyzdvihnúť na pokladni. Samozrejme, v KFCčku všetko sa vyzdvihuje na pokladni, čiže je to v podstate iba hranie sa s tým pocitom, ktorý človek má. Štvrté bolo ukotvenie, anchoring, maximálne 4 na osobu. O čom hovorí ukotvenie? Hovorí o tom, že keď ja vám poviem napríklad maximálne 4 na osobu, tak vy akoby podvedome sa už nerozhodujete, že chcem alebo nechcem, ale začnete uvažovať 4, tak 4 je príliš veľa, ale zoberiem si 1 alebo zoberiem si 2. Bol kvantum experimentov, ktoré sa robili. My využívame ukotvenie v našich projektoch, kde sa ukázalo, že aj keď veľmi umelo nastavíte nejaký limit, napríklad iba 18 kusov na osobu. Boli experimenty so Snickersom napríklad, so Snickers s mrzlinou. Dali tam takéto umelé ohraničenie. No, tak keď tam to ohraničenie bolo, tak ľudia zrazu začali kupovať o mnoho viac tých Snickersov. Že ukotvenie veľmi silný princíp. Takisto ukotvenie, no čo si myslíte, že keď máte napríklad vinnú kartu v reštaurácii, mala by tá vinná karta začínať od najlacnejšieho, alebo by mala začínať od najdrahšieho? Napíšte mi do chatu, čo si myslíte, od najlacnejšieho alebo od najdrahšieho, keď chcete predať drahšie vína. Ema, čo si ty myslíš? Od najdrahšieho, drahšie, najdrahšie. Dobre, tak odpovedajú nám tí, ktorí už niečo asi o behaviorálnej ekonomii vedia, máte úplnú pravdu. Od najdrahšieho, lebo keď chcem predať fľašu za 23 eur a bude mi tá vinná karta začínať fľašou za 14, tak tá 23 v tom kontexte sa bude zdať ako veľmi drahá. Keď mi bude začínať fľašou za 115, tak tá za 23 sa bude zrazu zdať ako veľmi lacná. Veľmi, veľmi silný princíp ukotvenia. No, ale keď sa vrátime ku KFC, tak tá 5. varianta bola sociálna norma, alebo sociálne schválenie, to my nazývame. Všetci si užívajú hranolky za dolár, prečo nie aj vy? Princíp, ktorý pravdepodobne veľa z vás pozná, ale budeme sa o ňom dnes ešte rozprávať. A ten princíp hovorí, to, čo robia ostatní, do veľkej miery ovplyvňuje to, ako sa správam ja, to, čo robím ja. Dobre, tak teraz vás poprosím, choďte do toho hlasovania a zahlasujte, ktorý slogan fungoval podľa vás najlepšie. Máme prvé hlasy, averzia k strate, ukotvenie majú po 3, po 4, sociálne normy 2, reciprocita zatiaľ 0, value payoff takisto 0. Vyhráva averzia k strate 6 bodov a v závese anchoring s 5. No a máme tam celkom vyrovnané, teraz vedie anchoring, ukotvenie. No, ako vyzerali tie výsledky? Bolo, že sociálne schválenie, tá sociálna norma sa ukázalo, že performuje horšie ako tá kontrolná skupina. Vôbec to nefungovalo. A to, čo fungovalo najlepšie, bolo práve ukotvenie. A keď sa potom spätne pozerali na to, že ako sa zvýšil počet nákupov, kde bolo 3 až 4 balíčky hranoliek, tak práve tamto stúplo počty nákupov, kde boli 4 balíky hranoliek, stúplo 83%, alebo 87%, ak sa nemýlim. A celkovo ten nárast bol medziročný, alebo keď to porovnali s tom kampaňou rok predtým, tak bol o 56%. A to predtestovanie ukázalo, že práve to ukotvenie funguje najlepšie. Ďalší nádherný príklad toho, ako aj keď nemôžete pracovať s cenou, nemôžete pracovať s produktom a jediné, čo máte k dispozícii, je naozaj nejaká veľmi high-level komunikácia, tak dokážete spraviť veľký impact. Lebo
90-95% rozhodnutí nákupných sa deje podvedome. A práve keď rozumieme tomu, ako ovplyvňuje to podvedomé rozhodovanie, tie podvedomé rôzne skratky, ktoré používam, tak dokážete dosiahnuť krásne výsledky. Poďme ďalej. Poďme sa teraz pozrieť na úplne maličkú vec, ktorú sme robili my sami pre seba na našom webe insightbe.com. A čo sme chceli dosiahnuť, bolo, aby čo najviac ľudí nám zanechalo e-mailovú adresu, aby sme potom na nich mohli ďalej komunikovať a snažiť sa ich konvertovať. Čo sme robili, bolo, že sme mali články, case studies, ktoré neboli zamknuté, ale vy ste si ich mohli odomknúť, keď ste nám dali vaše meno a váš e-mail. Presne takto to vyzeralo a videli sme, že tam nebola veľká konverzia. A teraz začali sme uvažovať nad tým, že prečo je to tak, veď my od toho človeka takmer nič nechceme. Nepotrebuje zaplatiť, nepotrebuje si prejsť nejakým dlhým procesom, tak prečo nám ten e-mail nezanechá? No a keď sme obrátili práve tú logiku, keď sme neuvažovali nad tým, že čo mám spraviť, aby som ho motivoval, tak sme začali prichádzať na veľmi zaujímavé hypotézy. A jedna z tých hypotéz bola, že keď sa doskrolujete na ten taký postupne miznúci text a teraz tam vidíte nejaký box, tak ten váš podvedomý impuls je, aha, bude to platené. A napriek tomu, že nie je, tak vy si to neprečítate a tá podvedomá skratka z vašich skúseností, kde ste čítali kadejaké New Yorkery, denníky N a tak ďalej, bude zamknuté, kašlem na to. Tak čo sme spravili, bolo v zásade niečo, čo ide dosť proti takému zaužívanému UX-ovému pravidlu spravte všetko čo najjednoduchšie. My sme pridali krok navyše. A ten krok navyše bol veľmi jednoduchý. Pridali sme tam tlačítko pokračuj v čítaní, continue reading. Prečo sme to spravili? Lebo sme práve chceli predísť tomu, aby človek na toho autopilota išiel a jednoducho, keď uvidí ten logbox, tak odišiel preč. Predpokladali sme, alebo tá hypotéza bola, že tuto ho vytrhneme ako keby z toho autopilota a bude vnímavejší na to, o čom ten logbox vlastne je. Keď sme to otestovali, potom keď ste klikli na tlačítko Continue Reading, tak sa vám ukázal presne tento istý logbox. Keď sme to AB testovali, tak sa ukázalo, že táto malinká zmena mala o 250% sa navýšili tie konverzie. Nič sme nezmenili, len sme sa zamysleli nad tým, ako funguje to podvedomie zákazníka v tejto konkrétnej situácii, čo môžu byť tie dôvody, prečo nie, ktoré ho odradia od toho, alebo spôsobia, že nám ten e-mail nedá. A dosiahli sme veľmi pekné výsledky. Čiže malinká case study a poďme sa rovno pozrieť na ďalšiu case study, ktorú sme už pred pár rokmi robili pre portál Job Angels, kde zadanie, ktoré sme dostali, znelo veľmi jasne, pomôžte nám zvýšiť konverzie nášho portálu. Čo znamená konverzia v tomto konkrétnom prípade? Znamená to, že keď si prečítate ponuku práce, tak na ňu zareagujete tým, že pošlete životopis. Prečo chcú zvyšovať konverzie? No veľmi jednoducho preto, lebo majú províziu z toho, keď cez nich sa obsadí nejaká pozícia. Toto už bolo trošička komplexnejšie, lebo povedali nám, že ale nemôžete sa vôbec chytať ponúk práce, tie majú v rukách tie firmy, ktoré inzerujú. Čiže vy môžete pracovať iba z portálu. Tak sme začali uvažovať nad tým, že ako vyzerá rozhodovací proces ľudí, keď si hľadajú novú robotu. Nad čím uvažujú, čo ich môže motivovať, čo ich môže odrádzať, ako rôzne skupiny sa rôzne rozhodujú. No a jeden z dôležitých poznatkov, ktoré sme mali, ktoré rôzne výskumy ukázali, je, že muži a ženy veľmi rozdielne sa rozhodujú, keď zvažujú, či zareagujú alebo nezareagujú. V priemere pre
muža, a teraz nechcem generalizovať, ale to je to, čo nám tie výskumy ukazujú. Priemer pre muža stačí, aby splňal zhruba 60% požiadaviek na zamestnanca a pošle životopis, kdežto v priemere pre ženy to musí byť takmer 100% požiadaviek, aby na tú ponuku práce zareagovali. Čiže to bol jeden veľmi, veľmi dôležitý vhľad, ktorý sme mali. Ten druhý bol, že hľadanie si nového zamestnania je proces, ktorý je popredkávaný rôznymi neistotami. Odchádzam z niečoho, čo poznám, do niečoho neznámeho. Nový kolektív, nová náplň práce, nový nadriadený, nová firma. Neviem, či to je krok správnym smerom alebo nie. No a my vieme, že práve to sociálne schválenie, o ktorom sme pred chvíľočkou hovorili, že to, čo robia ostatní, ovplyvňuje aj nás, je veľmi, veľmi silná barlička a práve v situáciách neistoty. A tak sme sa rozhodli skombinovať tieto dva poznatky, veľmi veľa neistôt, chceme ich odbúrať a ľudia vo veľkej časti ženy môžu byť odradené nejakými podmienkami, ktoré nesplňajú. A navrhli sme dve jednoduché riešenia, my sme ich navrhli viacero a oni sa testovali a tieto dve sa ukázali, že keď spolu boli na tej web stránke implementované, tak priniesli ten nárast o 138%. A čo boli teda? To prvé bolo, že keď ste sa doskrolovali v inzeráte na požiadavky na zamestnanca, a teraz ten web zaregistroval, že scrollujete naspäť, alebo odchádzate preč, alebo si to príliš dlho čítate, tak vám vyskočilo okno, ktoré presne adresovalo tú neistotu, ktorú môžete mať. Nespĺňaš všetky požiadavky? Nevadí. Určite pošli životopis, sú to len 3 kliky, ktoré ťa nič nestojí. Chceli sme napriamo adresovať to, čo sa vtedy môže diať človeku v hlave. Chceli sme ho upriamiť na to, že je to veľmi jednoduché, sú to iba 3 kliky, ktoré ťa nič nestojí. Čiže to bola jedna vec. A potom tá druhá vec bola veľmi, som povedal, kontraintuitívna. Rozhodli sme sa povedať ľuďom, koľko už ľudí si poslalo životopis na tú ponuku práce, ktorú si čítajú. Prečo je to kontraintuitívne? No, lebo predstavte si, že máte dve pracovné pozície, ktoré vás rovnako lákajú. Vy vidíte, že na jednu sa zatiaľ hlási iba jeden človek a na druhú sa hlási už 15 ľudí. No, logicky väčšia šanca, že uspejete, je tam, kde je tých ľudí menej. Ale my hovoríme tom Job and Jobs, no ale počkajte, to je síce pravda, ale keďže je tam toľko neistôt, tak práve povedať ľuďom, že sem sa mi hlási veľa ľudí, môže mať za dôsledok, že to bude ako keby také potvrdenie, že áno, je to zaujímavá, dobrá ponuka, dobrá firma. Keď sa tieto dve veci spolu testovali, tak sa nám ukázalo, že tá konverzia išla o tých 138% hore. Nič sme nemenili na ponukách práce. Tak sme mali iné case studies, kde sme zmenou toho, ako bola napísaná ponuka práce, dostali 3-krát viac životopisov. Tuto sme menili iba ten kontext, ten rôzne fičúry na webe, znova s pochopením tej zákazníckej psychológie a tie výsledky hovorili same za seba. No a posledná vec, posledná case study, o ktorej vám chcem povedať pár slov, možno, že ste ju už počuli, lebo rád o nej hovorím, bo je to krásny príklad toho, ako naozaj zmena pár slov môže mať obrovský impact. Poisťovňa, ktorá posielala e-mailovú kampaň na svojich zákazníkov s tým, že dávame vám rok cestovného poistenia zadarmo. Iné, čo stačilo spraviť, bolo aktivovať si to cestovné poistenie. S tým, že po tom roku sa vám to automaticky predĺžilo a už vás to čaržovalo. Samozrejme, vy ste si ho mohli zrušiť. No a je to po anglicky, a to nevadí. Pevne verím, že vám to nebude robiť problém. Vkľudne si pozrite za pár sekúnd, ako zhruba vyzeral ten pôvodný e-mail,
ktorí chceli posielať a ja vás potom krok za krokom prevediem tým, čo sme v ňom zmenili a aký to malo impact. A v kľude môžete sami pre seba uvažovať, že čo je podľa vás zlé na tom e-maile a ako by ste ho vy napísali lepšie, aké tam máte nápady. Väčšinou na našich workshopoch toto je cvičenie, ktoré robíme, kde vy si ho... Máme tu otázku. Máte to číslo odoslaných CV v pracovnom portáli. Počkajte, sa mi to stratilo. Paťka, prosím ťa, môžeš mi prečítať tú otázku, lebo ja sa k nej neviem nejakým spôsobom doskrolovať. Otázka znie, Matej, to číslo odoslaných CV-čiek v pracovnom portáli sa prejavilo v posielaní CV-čiek muži versus ženy. Ako ste spomínali, že ženy potrebovali splniť požiadavky na 100%, neodradilo ich to? Ďakujem za odpoveď. Veľmi dobrá otázka a nemám odpoveď. Nepozerali sme sa na to, že ten nárast, či bol aj u mužov, aj u žien, tak ďaleko sme to nevedeli už dotrekovať. My sme sa pozerali iba na celkové číslo tých odoziev. Ale bolo by veľmi zaujímavé pozrieť sa na to, že či tam bol nárast rovnaký aj u mužov, aj u žien. Super otázka. Keď sa vrátime teda ku tomuto e-mailu, asi máte Zuzka a Bráňo, prídeme ku vašim otázkam za chvíľočku, dobre, na konci. Teraz sa poďme pozrieť na tento e-mail. Čiže prečítali ste si to, určite máte nejaké nápady, čo by sa tam dalo spraviť lepšie. Poďme sa pozrieť krok za krokom, čo sme spravili. Zmenili sme úvod. A tu sme pracovali s veľmi konkrétnym princípom, ktorý sa nazýva efekt vlastníctva. O čom hovorí, je, že keď niečo vlastním, cením si to viac, ako keď niečo len môžem vlastniť. Ten trik tu je, že čo ja potrebujem urobiť, je nie povedať zákazníkom, že ak toto spravíš, tak ti niečo dáme. My im potrebujeme povedať, my sme ti toto už dali, aby mali pocit, že už je to moje a už si to stačí iba aktivovať. A to veľmi dobre všetci poznáme, že keď dostanem 5 € v poukážku, ktorú môžem použiť v e-shope, tak je to úplne iný pocit, ako keď mi ten e-shop povie, že najbližšiu objednávku ti odrátame 5 €. Zrazu, keď mám tú poukážku, tak ju chcem použiť, nechcem prísť o tie peniaze. To je práve ten efekt vlastníctva. Už to mám, nechcem o to prísť. Napriek tomu, že racionálne je to úplne to isté. A s tým sme pracovali. Teraz, keď ideme ďalej. Chceli sme predísť akoby tej neistote, lebo my sme si robili zákaznícky výskum a prišli sme na to, že ľudia zažívajú niekoľko zásadných neistôt, ktoré ich odrádzajú od toho, aby si to poistenie aktivovali. A jedna z nich bola, že zdalo sa, že je to príliš dobre na to, aby to bola pravda. Nie som si istý, že či tie krytia sú naozaj dobré, alebo či to len také pro forma niečo, ale napriek tomu si potrebujem uzatvoriť cestovné poistenie ešte nejaké iné, aby som bol poriadne krytý. Použili sme tu sociálne schválenie, lebo sme chceli ľudí uistiť, že neboj sa, toto sú presne tie krytia, ktoré sa najčastejšie kupujú. Sociálne schválenie, to, čo robia ostatní, je také uistenie, že je to správne. Ďalej sme pracovali s touto istou neistotou a pridali sme každé z tých krytí, na akú poistnú sumu sú tie krytia. Aby sme im ukázali znova, aby sme odbúrali tú neistotu. Neboj sa, nie je to iba pro forma poistenie, to je naozaj dobré poistenie, ktoré ti kryje to, čo potrebuješ. A potom sme išli ďalej a asi ste prišli na to isté, čo my, že to, kde sa láme chlieb, je
ďalej v tom e-maili, keď ti oznamujem, že za rok sa ti to automaticky predĺži a už ťa budeme čaržovať. Tak čo sme spravili? My sme pridali, alebo pracovali sme s niečím, čo sa po anglicky nazýva framing. Chceli sme tú informáciu zarámcovať, odkomunikovať tak, aby sme podvedome vás nasmerovali nie na to negatívne, že budete platiť, ale na to pozitívne. Čiže v tomto konkrétnom prípade automaticky sa vám to predĺží za 21,60, aby ste sa nemuseli strachovať ani budúci rok, keď budete cestovať. Čiže presmerovali sme tú pozornosť toho čitateľa, toho zákazníka na to pozitívum, čo im to prinesie. No a potom tá posledná vec, a to bola tá úplne najkľúčovejšia, bola, že sme pridali jednu vetu a nebojte sa, nezabudnite, lebo vám to pripomenieme dostatočne v predstihu. A práve týmto sme chceli veľmi napriamo adresovať tú ďalšiu neistotu. Ja ak si to aktivujem, tak na to určite zabudnem. Tak ako každý z nás sme zabudli už x krát na rôzne služby, ktoré sme si aktivovali. Takto veľmi napriamo sme chceli adresovať, odstrániť túto neistotu. Keď sa to AB testovalo, tak sa trojnásobne zvýšili konverzie tohto upraveného direct komunikácie oproti tej pôvodnej komunikácii. Čiže krásny príklad toho, že keď porozumiem tomu, čo sa deje zákazníkovi v hlave, aké má možno, že neistoty, ako sa o tom rozhoduje, tak dokážem veľmi jednoduchými zmenami ho veľmi silno ovplyvniť. Čiže toľko v skratke o zopár case studies. Ja viem, že sme trocha cez čas. Ja sa pokúsim následujúce časti prejsť troška rýchlejšie, aby sme mali potom čas na otázky. Ja v kľude môžem zostať aj dlhšie ako do 5, takže ak môžete aj vy, tak pevne verím, že vás toto pretiahnutie neodradí. Ale teraz vypočuli ste si viacero princípov od ukotvenia, cez reciprocitu, averziu k strate a tak ďalej. Tých princípov, ktoré ovplyvňujú naše podvedomie, sú desiatky a desiatky. A teraz, ako ich začať používať? Kde ich začať používať? No a čo si potrebujete uvedomiť je, že behaviorálna ekonomia a zákaznícka psychológia nie sú iba sada takých sexy, fancy princípov. Keď by som si mal vybrať, že či si zapamätáte tie princípy, alebo že či si adoptujete alebo prevezmete taký trocha iný mindset a prístup ku zákazníkovi, tak väčší efekt vám prinesie práve ten iný prístup a iný mindset. Teraz, aký je to mindset? A o tom vám poviem za chvíľočku. Povieme si, že ako, samozrejme high level, lebo je to dosť komplexné, ale ako postupne začať tieto veci zavádzať. Ale ešte predtým mám jednu otázku na vás. Ak pre tých, ktorí sa chcete dozvedieť o nás viac, o tom, čo robíme, či prípadne by sme vám vo firmách vedeli pomôcť, tak pripravili sme ďalšie jednoduché hlasovanie, kde iba začiarknite, či áno alebo nie. A pre tých, ktorí začiarknite áno, tak my vám pošleme e-mail, lebo nám Google Meet potom povie, že kto nám povedal, že áno. My sa vám ozveme, napíšeme vám e-mail a môžeme sa potom porozprávať. Pre tých, ktorí nie, tak nebojte sa, nebudeme vám klopať na dvere a nebudeme vás po nociach otravovať. Takže prosím vás, dajte, aj ak nie, tak v kľude napíšte nie, budeme to vedieť. Pre tých, ktorí áno, tak sa vám v najbližších dňoch ozveme a môžeme sa potom porozprávať bližšie. Takže ešte raz, ak chcete sa s nami trocha viac porozprávať o tom, čo robíme, ako by to vám mohlo pomôcť, po prípade skonzultovať nejaké to, čo vám
akorát leží na stole, čo riešite, tak nám dajte áno a my vás budeme kontaktovať. To hlasovanie tam zostáva, čiže v kľude sa k nemu môžete vrátiť. Dobre, v kľude si hlasujte a teraz ako k tomu pristúpiť? V zásade tak veľmi high level je to o 4 krokoch. My keď sme pred tými 7, už 7,5 rokmi takmer začínali, tak sme mali takú naivnú predstavu, že veď pozriem sa na to, teraz vyťahnem nejaký zázračný princíp, aplikujem to tam a teraz zrazu dvojnásobne, trojnásobne stupnú konverziu. Veľmi rýchlo sme prišli na to, že tak nefunguje. My v tom prvom kroku, predtým ako vôbec začnete uvažovať nad riešením. A inak, by the way, to je to, čo vidíme, že veľmi, veľmi často sa deje, že firmy, marketéri, predajcovia hneď začnú rozmýšľať, čo viem spraviť, ako to viem zefektívniť, ale predtým investujeme troška času do toho, aby sme pochopili toho zákazníka. Zistíme, aký je rozhodovací proces zákazníka. A to rozhodnutie o vašej službe, o vašom produkte, deje sa impulzívne, alebo si to človek potrebuje premyslieť. A je to rozhodnutie, ktoré sa udeje v obývačke s mojím partnerom, partnerkou, alebo si ho spravím sám a rozhodnem sa sám. Trvá dlhšie, alebo nad tým takmer vôbec neuvažujem. A toto sú veci, ktoré vy potrebujete vedieť na to, aby ste dokázali nastaviť dobrú konverznú stratégiu. Lebo keď nepoznáte ten rozhodovací proces, tak sa vám môže stať, že to nastavíte jednoducho nesprávne a zbytočne budete od tých zákazníkov prichádzať. V tom druhom kroku, keď poznám toho zákazníka, rozumiem tomu, ako vyzerá jeho rozhodovací proces, dokážem z toho zákazníka nejakým spôsobom segmentovať do cieľových skupín, ale nie podľa demografie. Mňa demografia nezaujíma. Lebo mňa čo zaujíma, je práve ten rozhodovací proces. Čo mňa zaujíma, sú motivácie tých zákazníkov, nejaké bariéry, ktoré tých zákazníkov odrádzajú. A toto nazývame behaviorálne cieľové skupiny. Čiže to je v tom druhom kroku. Navrhneme stratégiu. Aké cieľovky si zvolíme? Tie behaviorálne. Aké použijeme, my to nazývame triggery alebo eventy. A veľa z vás, ktorí ste z veľkých B2C firiem, či už banky, poisťovne, telka, energetika, tak vy vidíte, ako sa ten zákazník správa. A vy dokážete naviazať nejakú taktiku, nejakú komunikáciu na niečo, čo ten zákazník spraví. Ukazuje sa nám a ukazuje sa to aj z výskumu, aj z našich projektov, že keď naviažem nejakú ponuku alebo nejakú komunikáciu na trigger, na správanie zákazníka, je to o mnoho efektívnejšie, ako keď to prichádza takým kobercovým náletom. Porozumejme tomu, a toto je niekde tá najkľúčovejšia vec, ktorú si zoberiete z tohto workshopu, že predtým, ako budete uvažovať nad tým, ako toho zákazníka viem motivovať, položte si otázku, prečo nie. Prečo ten zákazník nerobí to, čo chce. Ako v tých case studies. Prečo mi neaktivuje si to poistenie? Veď je zadarmo. Čo mu v tom bráni? Prečo nenechá tam ten e-mail, aby si mohol dočítať case study? Veď ho to nič nestojí. Čo sú tie psychologické bariéry, ktoré ho odrádzajú? A tie potrebujete adresovať a odstrániť. Keď máme stratégiu, tak až potom začíname vytvárať riešenia. Až potom začínate pracovať s tými rôznymi ukotveniami, reciprocitou, averziou k strate a tak ďalej. Aj keď tieto vôbec nebudete poznať a vytvoríte si dobrú stratégiu, zmapujete, čo sú tie bariéry, ktorými zákazníka odrádzajú, tak dosiahnete fantastické výsledky a potom to môžete ešte šperkovať nejakými ďalšími princípmi. A keď ste v B2C, to znamená, že máte pravdepodobne tisíce, 10 000, niektorí 100 000 zákazníkov, testujte. Videli ste to v tej prvej case study s tými darmi na charitu. No, od stola je veľmi ťažko povedať, že či je to otvor na krátkej strane, alebo je to
doručené dobrovoľníkom. Až keď to otestujeme, tak až vtedy vidíme, ktorý z tých našich out of the box nápadov mal najväčší efekt. No a čiže také 3 veci, ktoré by ste si mohli odniesť, toto je tá, ktorú som už hovoril, predtým, ako budete dúmať o tom, ako zákazníka motivovať, zistite, prečo to nerobí. Častokrát to nie sú objektívne bariéry, ale je to niekde skryté v jeho podvedomí, sú také psychologické bariéry. Zistite, ako vyzerá rozhodovací proces zákazníkov a prispôsobte mu predajný proces. Na to tretie je, že kontext je vaša super zbraň. Vy nepotrebujete častokrát meniť produkt, vy nepotrebujete meniť cenu, stačí, keď meníte ten kontext, meníte to prostredie, meníte spôsob, akým je to popísané, meníte čas a spôsob, akým to tomu zákazníkovi kvázi doručíte. To je ten kontext. A ten kontext častokrát nás ovplyvňuje o mnoho viac ako produkt samotný alebo samotná cena. Takže to je zhruba to, čo som vám chcel dnes povedať. A budem veľmi rád, keď teraz to otvoríme na debatu. Paťka, ja ťa poprosím, teraz umožni každému, aby sa unmutol, aby ste v kľude mi mohli nielen cez chat, ale mohli mi Ivka, ahoj, musíš ísť, pekný večer prajem. V kľude sa unmutnite a teraz otvorme to naozaj na tie otázky. Som tu pre vás, kľude ma bombardujte, súhlaste, nesúhlaste, pýtajte sa, budem robiť, čo môžem, aby som vám čo najlepšie odpovedal. Ak v kľude môžete aj cez chat, a Paťa, ja te poprosím, tie otázky v čete mi prečítaj, lebo ja ich tu veľmi zle vidím. A nehambite sa, unmutnite sa a v kľude mi položte otázku normálne, live. Dobre, ja vypínam zatiaľ prezentáciu a kým nám prídu nejaké prvé otázky, a Zuzka nám niečo písala. Čo som našla ako problém, je potrebné si pamätať, kedy mám zrušiť to poistenie. Aha, to si písala ešte ku tomu poisteniu. Myslím si, že tam sme našli presne to isté. Takže ešte raz v kľude sa pýtajte, v kľude sa unmutnite a veľmi rád vám zodpoviem na čokoľvek by vás zaujímalo. Peter sa pýta, rád by som sa spojil, asi osobne potrebujem poradiť ohľadne jedného medzinárodného projektu. Peťo, v kľude napíš, alebo ak si nám dal áno, tak my ťa budeme kontaktovať a môžeme sa porozprávať. Ja vám môžem povedať zatiaľ, že na akých typoch zadaní... Matúš, nech sa páči. Ahojte, mňa by zaujímalo, že ako robíte vlastne ten výskum, že čo tých zákazníkov kebyže odrádza, dáte im nejaký dotazník vyplniť, alebo ako sa robí niečo takéto, keď ja neviem, majiteľ malého biznisu v podstate, že netuší, že prečo tí zákazníci vlastne neklikajú napríklad, alebo neinteragujú s tou ponukou, alebo niečo takéto. Díky. Super otázka. No, máme viacero metód, ktoré používame. Čo sa nám veľmi osvedčilo, je v prvom kroku, a teraz ja to poviem na príklade veľkej firmy, ktorá má nejaký customer support napríklad, alebo call centrum, tak nám sa veľmi osvedčilo najskôr sa rozprávať s týmito ľuďmi. Lebo to sú tí v prvej línii, ktorí odpovedajú na otázky zákazníkov, na to, čo ten zákazník nerozumie, čo ho môže zneisťovať a tak ďalej. Lebo keď jeden zákazník sa ma to spýta, tak si môžeme byť istí, že 20 ďalších sa to nespýtalo, ale vykašľalo sa na to. Takže to je tá prvá zastávka. Rozprávať sa
so zákazníckou podporou. Tá druhá je spraviť si zákaznícky výskum. To znamená, že niečo ako sa robí UX testovanie, ale to sa môže v kľude spraviť s komunikáciou, môže sa to spraviť nech samozrejme web stránkou. Prechádzajme si s tým zákazníkom, čo je tam napísané krok po kroku a zistujeme, čo mu ide hlavou, na čím rozmýšľa, čo to v ňom evokuje. Veľmi veľa vám to prezradí a samozrejme my, čo robíme potom, sú klasický kvalitatívny prieskum, kde sa snažíme, kde sa rozprávame, kde sú to hĺbkové aj intervia so zákazníkmi a netočí sa to len okolo konkrétneho webu alebo tej konkrétnej komunikácie, ale aj tak okolo koukať, ako sa snažíme zisťovať, či už ten rozhodovací proces, alebo tie neistoty, ktoré môže zažívať a čo ho môže odrádzať. Tak, Matúš, dúfam, že som zodpovedal. Áno, díkes. Jasné. Takže v kľude sa môžete ďalej pýtať, alebo zdvihnite ruku a potom vás, Paťa, či ja vás vyvoláme. Ja vám môžem zatiaľ povedať, že čo sú typy projektov alebo typy zadaní, na ktorých pracujeme. V zásade naše zadania, čo majú spoločné, je, že my zvyšujeme performance. Merateľne zvyšujeme. Väčšinou sú to konverzie, predaje, nejaká odozva na strane toho zákazníka. A robíme to cez 3 veci. Tá prvá je product design, čiže s viacerými firmami pracujeme na tom, že vytvárame nové produkty, ktoré už pri tom dizajne, už pri dizajnovaní atribútov toho produktu berú do úvahy a práve ten rozhodovací proces, berú do úvahy zákaznícku psychológiu. Čiže to je tá prvá vec, product design. Robíme s bankami, poisťovňami, kde vytvárame práve tie produkty. Potom, keď už produkt je na svete, tak je to keby celá, by som povedal, konverzná stratégia. Čiže ako má vyzerať, nech je to nejaký onlineový funnel, ako má byť s tým spojená komunikácia a cez aké kanály, v akom momente. No a potom tá tretia vec je, že veľa robíme s CRM oddeleniami veľkých B2C firiem, kde im pomáhame. Častokrát majú skvelé nástroje, CRM-ka, ktoré, nejaký Salesforce napríklad, ktoré dokážu skvelé veci robiť, alebo ak si Stelka, tak Next Best Offer vám niečo bude hovoriť. Čiže čo ponúknuť tomu zákazníkovi na základe jeho nejakého správania. A teraz otázka je, ako? Akým spôsobom to dostať k tomu zákazníkovi, aby som ho konvertoval. Čiže my pomáhame práve tým CRM oddeleniam nastavať celú stratégiu toho, že ako vybrať nejaké tie triggery, tie eventy, akým spôsobom potom nastaviť celé komunikačné journeys, také flows komunikačné, až do toho, že čo vlastne povedať v tej ktorej komunikácii, v SMS-ke, v nejakom widgete, v appke, v e-maili, tak, aby na konci z toho sme dosiahli to, čo dosiahnuť chceme. Či už je to, ja neviem, rozbankovanie klienta, aby si stiahol mobilnú aplikáciu, aby si zobral nejaký produkt a tak ďalej. Máme tu otázku, myslím. Keď klient povie, že rozhoduje primárne cena, ako im to ďalej komunikovať? Ema, vieš to troška doplniť, že keď bavíme sa tu o B2C, že máš nejaký produkt a teraz sa rozprávaš s zákazníkom a zákazník ti povie, že pre neho je to príliš drahé? To máš na mysli? Áno. Dobre, takže videli sme to aj keď sme sa bavili o tom menu v reštaurácii, alebo tej vinnej karte. Že naše vnímanie ceny je veľmi subjektívne. A záleží samozrejme od toho, že aký produkt máš. Pokiaľ predávaš banány alebo rožky, tak samozrejme na tej cene veľmi závisí, lebo sú to veci, ktoré si ľudia kupujú
bežne a veľmi dobre vedia, koľko tie veci stoja. Ale vo veľmi veľa veciach, najmä v tom veľkom B2C, tak ja neviem presne povedať, koľko má niečo stáť. A práve tam vy by ste mali pracovať s tým kontextom. Lebo viete použiť ukotvenie, viete použiť kopec iných princípov, aby tá cena zrazu sa nezdala v tom kontexte príliš vysoká. A potom ďalšia vec, ktorou treba pracovať, je tým, že my nevieme, alebo ľudia vo všeobecnosti nevedia, akú majú veci hodnotu, tak používajú také skratky. Ako si odvodia, že či je niečo príliš drahé alebo príliš lacné. A tá skratka je také proxy, kde používajú, že koľko času, úsilia a peňazí išlo do tej vašej služby. A veľmi jednoduchý príklad je, keď zoberiete reštauráciu a teraz menu v reštaurácii, no keď tam máte napísané kuracie krídla s hranolkami, tak ľudia budú oveľa menej ochotní za to zaplatiť, ako tam budete mať napísané do zlatista ugrilované kuracie krídelka s chrumkavou medovou čili krustou. Zrazu vy ste to popísali jazykom, ktorý evokuje, že do toho išlo viac úsilia, viac času a viac peňazí a ľudia sú ochotní za to zaplatiť viac. Výskumy ukazujú, že ľuďom to viac chutí v tomto konkrétnom prípade a sú za to ochotní zaplatiť viac. Čiže takto na prvú z tej tvojej otázky, toto by boli keby dve veci, s ktorými som pracoval, ten kontext a to, aby tá vnímaná hodnota tam bola vyššia. Klára, ty sa pýtaš, mohol by si nám povedať niečo bližšie k Mindworks Academy? Mindworks Academy je online masterclass, ktorú sme dali dokopy s Danom Arielim a s Ahoj Tomáš, s Danom Arielim, s Rorim Sutherlandom a so Samom Tatumom. My sme to celé leadovali, my sme to dali dokopy a teraz je to v podstate online kurz, ktorý si podľa mňa ľudia z 80-90 krajín po svete kúpili a prechádzajú si tam v podstate 8 alebo 8,5 hodinami videokontentu, ktoré sú sprevádzané ešte ďalšími takmer 400 stranami písomných PDF-iek, ktoré boli vyslovene vytvorené pre tento kurz a predstavujeme vám tam základné princípy a ukazujeme na rôznych case studies, ako ich používať a čo spraviť a čo ako funguje. Je to bez pochyby suverene najlepší kurz o aplikovanej behaviorálnej ekonomickej psychológii out there. Máme na to fantastické reviews. Závisí, či to chcete pre vaše vlastné použitie, alebo že či je to niečo, nad čím uvažujete do firmy, alebo v takom prípade sa vieme baviť aj o tom, že robíme veľa tréningov, kde trénujeme, v našim tréningom prechádzajú naozaj veľké telko firmy aj v Belgicku, aj v Španielsku, v Poľsku, samozrejme na Slovensku, v Rakúsku. Nazývame to, že Consumer Psychology Training Program. Ak by si Klára o tom chcela viac vedieť, tak v kľude môžeš napísať, alebo sa o tom môžeme porozprávať niekde inde. Martin nám napísal, že opäť super prezentácia, potvrdzujem, že workshopy od Mindworks sú mega, inšpirovali ma k konkrétnym riešeniam či novému projektu. Martin nie je zaplatený kompárs, takže Martin, ďakujeme veľmi pekne za pozitívnu review. Zuzka, akadémie je výborná, určite to však zaberie viac ako 8 hodín. Áno, povedali nám, že je to content tak na vysokoškolský semester, takže je tam toho naozaj dosť a viete si z toho veľmi veľa zobrať. Pomaličky, o to lepšie. Pomaličky to budeme teda na dnes zatvárať. V kľude, ak vám ešte čokoľvek napadne, tak sa unmutnite alebo napíšte, veľmi rád vám ešte zodpoviem. Ak by ste to chceli zobrať niekde na nejaké iné fórum, či už na LinkedIn alebo do mailov, takisto veľmi radi.
A tí, ktorí ste nám povedali, že by ste od nás viac chceli vedieť, tak sa vám ozveme a budeme sa tešiť na ďalší rozhovor. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa pripojili, ďakujem, že ste vydržali až do konca, už je 5:10, tak držím vám palce, skúste aplikovať behaviorálnu ekonómiu a psychológiu a som si istý, že vám to prinesie výsledky a prajem vám ešte krásny večer.